taký kút táto zem, kde som doma, kde patrím ja a on patrí mne. Kde je so mnou, teší sa so mňou a aj plakať vie, keď mňa bolí. Nosím ho s sebou a podľa mňa ho pozná svet. Môj domov. Ten jasný kút, kde sa vždy vraciam a odvšadiaľ k nemu cesty vedú. Ako keď ruka siaha k chlebu. Bez neho chudobný je svet. Čo si mu chýba, keď ho nie? Vážene prítomný, dovolila som si svoj krátky príhovor začať slovami básnika o domove. Čo je to domov? Domov je miesto, kde máme svojich blízkych. Domov je miesto, kde nám je dobre. Domov je miesto, kde sa vždy radi vraciame. Za posledné 3 roky sa naša dnešná oslávenkyňa, naša milovaná školička stala aj pre mňa druhým domovom. Keď nás sviatok priateľ, pripravíme mu oslavu. My, pracovníci našej základnej a materskej školy, keďže máme našu školičku veľmi radi, rozhodli sme sa oslavu pre ňu pripraviť. Som veľmi rada, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte. Teší ma, že naše pozvanie prijal aj prednosta Krajského školského úradu inžinier Ondrej Divinský. Pracovníčky Krajského školského úradu magisterka Božena Beničková a magisterka Táňa Puraňová. Vítajte medzi nami. Takisto ma teší, že medzi nás zavítali zástupcovia inštitúcií z Nového Mesta nad Váhom. Vítam medzi nami pána Tibora Hlobeňa, prednostu obvodného úradu. Vítam medzi nami inžiniera Miloslava Malíka, prednostu spoločného úradu samosprávy. Takisto medzi nami vítam zástupcu úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, inžiniera Jozefa Munka. Vítajte. Aj toto sú ľudia, ktorí pri nás stoja a pomáhajú nám, za čo im z tohto miesta ďakujem. Som veľmi rada, že môžem medzi nami privítať našu pani starostku, magisterku Evu Snežičkovú. Že medzi nami môžem privítať zástupcov obecného zastupiteľstva v Pobedím a pracovníkov obecného úradu v Pobedíme. Takisto vítam moje milé kolegynky, pani riaditeľky z okolitých škôl, ktoré k nám zavítali aj so svojimi spolupracovníkmi, učiteľmi. Vítajte medzi nami, vítajte u nás. A tiež medzi nami vítam sponzorov, priateľov školy. A medzi takých hlavných sponzorov patrí aj poľnohospodárske družstvo Pobedím a vítam jeho predsedu, pána inžiniera Juraja Lednického, spolu s jeho spolupracovníkmi, ktorí nám veľmi, veľmi pomáhajú. Prešla by som k obci Pobedím. Máme tu zástupcov rodičov, rodičovského združenia, pani Olgu Klimovú, pani Michailu Černokovú, pani Alenku Holubcovú a ďalšie mamičky a oteckov, ktorí už 3 roky pri mne stoja a bez ktorých by som si prácu v tejto škole nevedela predstaviť. Chcela by som privítať aj členov rady školy, na ktorej čele stojí už dlhšiu dobu pán Marián Žák, ktorý je takisto pre mňa pomocnou rukou. Kedykoľvek od neho niečo potrebujeme, veľmi ochotne nám pomáha. Takisto medzi nami vítam. A nakoniec som si nechala, povedzme si, že históriu a súčasnosť zároveň. Vítam medzi nami všetkých bývalých zamestnancov tejto školy. Všetkých riaditeľov, učiteľov a správnych zamestnancov, ktorí medzi nás dneska prišli. Vy ste história a na vás, na vašich základoch, na pevných základoch, ktoré ste postavili, môžeme my, terajší zamestnanci,
stavať terajšok a budúcnosť, súčasnosť a budúcnosť. O tom, aká bola história školy, nám erudovaným spôsobom predviedol ukážku a predniesol teda to, čo ste počuli pred chvíľočkou, pán magister Ivan Pastorek. Veľmi pekne vám z tohoto miesta ďakujem. O tom, aká bola história školy, sme sa dozvedeli pri príprave dnešného programu, pri čítaní kroník, ktoré sme si spoločne so žiakmi tejto školy čítali už počas mesiaca marca kníh. O tom, aká je súčasnosť, budete mať možnosť vidieť pri predstavení a pri slávnostnej akadémii, ktorú pre vás pripravili naši žiaci a naši učitelia. O tom, aká je súčasnosť, pri tom, aká je súčasnosť, by som sa na chvíľočku pozastavila. V súčasnej dobe v našej škole máme 102 žiakov, v materskej škole 31 detí. Pod mojím vedením pracuje 24 zamestnancov. Som veľmi rada, že sme zomknutý a pevný kolektív. Som veľmi rada, že mám okolo seba ľudí, na ktorých sa môžem spoľahnúť. Mnohí z nich sú pre mňa vzorom. Keď v roku 2008 začali zmeny v školstve, každá škola si pripravovala školský vzdelávací program. My sme si takisto náš pripravili a stanovili sme si cieľe. Jedným cieľom, ktorý sme si stanovili, z jedným z tých cieľov je aj to, že každý absolvent, ktorý bude končiť našu základnú školu, by mal byť zručný, empatický, tvorivý a vnímavý. Jedenkrát som sa aj ja sama zamyslela nad slovami známeho filozofa Immanuela Kanta. Či ľudský rod speje k lepšiemu. Našou úlohou je dokázať, že my k lepšiemu spejeme. Našou úlohou je dokázať, že postavenie učiteľa a postavenie školy je v dnešnej spoločnosti kardinálne. Keď som sa zamýšľala, čo vám ešte dneska poviem, uvedomila som si, že nie je dôležité len to, aby žiak, ktorý opúšťal našu školu, bol múdry a vzdelaný. Veľmi dôležité je aj to, aby bol človekom. Aby dokázal posúdiť a aby dokázal v živote uplatniť aj dodržiavanie morálnych hodnôt. Takisto je dôležité, aby si všetci uvedomili, že veci, ktoré sú v živote dôležité, sa nikdy nerodia s ľahkosťou. Že kto chce čistý tón od svojich husieľ, musí sa na nich dlho učiť hrať. Že život sám sú husle rozohrané a tóny jeho nevždy obstoja. A práve je krásno, že nie je nikdy dané za drobnú mincu, lacno a bez boja. A nakoniec by som chcela našej oslávenkyne, našej milovanej škole zaželať a zapriať. Keď tu pri ďalšom okrúhlom výročí bude stáť iný človek, aby cítil presne to, čo v súčasnosti cítim ja. Aby pre neho táto školička bola domovom. Aby bola táto škola domovom pre našich žiakov, aby bola domovom pre všetkých ďalších budúcich učiteľov a zamestnancov. Želám ti, škola, aby na teba myslel a prijal ti celý Pobedín. Želám ti, aby na teba nikdy nezabudol ani tvoj zriaďovateľ. A vám všetkým chcem zaželať, aby ste tu s nami v našej rodine, v našom kruhu prežili príjemný deň.